Ďakujem za slovo. Pani kolegyňa, mám aj také menšie déjà vu s predchádzajúcou rozpravou k trestnému zákonu, ako je všetko katastrofálne, ako je vlastne celá vláda zlá a je tu nejaký rozpad právneho štátu. No, my sme boli dnes na ústavnom právnom výbore, však pán Boris Susko sa dnes vyjadril po vašich apeloch, nech zverejní informácie z listov, ktoré chodia z Európskej komisie. No, odznelo tam niekoľkokrát, že sú žiaľ dôverné, ale tento zákon je výsledkom týchto komunikácií, ktoré prebiehajú. Plus s Európskou komisiou sa neustále komunikovalo, a to sa aj verejne hovorilo. Ministerstva a vláda neustále komunikovali s európskymi inštitúciami a aj generálny prokurátor, pretože Európska prokurátora hlavne rozporovala zrušenie špeciálnej prokuratúry, či bude pokračovať po jej zrušení naďalej komunikácia s Bruselom. Na to generálny prokurátor aj adekvátne odpovedal pani európskej prokurátorke. A koniec koncov pracovníci na spomínanom výbore v Bruseli potvrdili, že komunikácia je dobrá a neustále prebieha. Je pravda, že zo strany Bruselu je tu určitá šikana a dvojaký kilometr, že premlčacie doby sú pre nich dobré v Českej republike a toto nerozporovali a teda vôbec im to nevadilo, ale na Slovensku premlčacie doby proste vadia. Hej? Takže toto je úplne že dvojaký kilometr zo strany Bruselu. Za ďalšie, skutočne vaši europoslanci behali po európskych inštitúciách, šírili zlé meno Slovenskej republiky a taktiež lobovali za to, aby nám boli peniaze z Bruseli priškrtenia. To je jednoducho fakt. Len si spomeňme na tom, že v Európskom parlamente prebiehala rozprava, ktorú iniciovali aj vaši europoslanci. Od nesmyslov, čo tam odzneli, ohľadne, že vláda devastuje právny štát, či zakomponovali tam dokonca aj Jana Kuciaka, no všetko asi. A za takéto uznesenie aj hlasovali vaši europoslanci. Jednoducho bez hanby ste šírili zlé meno Slovenska, kde sa dalo. A v podstate ústavný súd tieto celé nezmysly o akejsi devastácii právneho štátu zavrhol, keďže s väčšinou sa teda stotožnil a vyhlásil, že to nie je veľká časť